Moderátorku upravuje vizážistka Janka Čierna, Trenčín. Múzeum Janka Kráľa od roku 1955 dokumentuje dejiny mesta Liptovský Mikuláš a literárnu históriu regiónu Liptov. Návštevníci si môžu vybrať zo 4 stálych expozícií, navštíviť neďalekú synagógu v jeho správe alebo výstavnú sieň v hlavnej budove na námestí, ktorá ponúka aktuálne výstavy. Hrad Liptovský Hrádok alebo Hrádok je zrúcanina vodného hradu, jedinečného na území Slovenska. Nachádza sa na malej vápencovej skale pri rieke Bela v severnej časti mesta Liptovský Hrádok. Prvá písomná zmienka o hrade Vývar pochádza z roku 1341. Stavebne je prepojený s kaštielom a v súčasnosti rekonštruovaná pamiatka je v súkromnom vlastníctve. Tak ako súčasné umenie v západných krajinách, tak aj čínske moderné umenie sa za posledných 20 rokov vyvíjalo a menilo. Umelci majú v súčasnosti prístup k viacerým zdrojom a novým technológiám, ktoré aplikujú vo svojej tvorbe. Zaujímavú výstavu si môžete pozrieť v Oravskej galérii v Dolnom Kubíne. Viac o podujatiach a zaujímavých miestach sa dozviete na mapovo-informačnom portáli www.ziveslovensko.sk. Moderátorku upravuje vizážistka Janka Čierna, Trenčín.